Na Slovensku zavládol smútok. Najbližšia parlamentná schôdza sa totiž začína až v máji. Poslanci tak budú mať mesiac na to, aby doladili posledné detaily kampani. Zásadnými zmenami prechádzajú liberáli, ktorí tvrdia, že menia hru. Odteraz to už nebude Hurvínek válka a SAS sa ponovom bude volať Saska. Do ich kampane navyše vstúpil marketér Prchala, ktorý robil kortešačky aj Andrejovi Babišovi. Saska chce 22. apríla v rámci štartu kontaktnej kampane predstaviť verejnosti kuchársku knihu, prosím pekne, so 48 tradičnými slovenskými receptami. Kampaň začína aj Hlas a Pellegrini sa nechal počuť, že Slovensko sa musí pripraviť na novú 30-ročnicu. Ale čoho, no? No. Jak sa mám pripraviť na 30-ročnicu, keď nebude Pellegrini? Odsťahovaním sa do Bergu, alebo ako? No. A dúfam, že v tej kuchárke Sulikovej, lebo už jednu má vonku, to sa volá, že fešak nie som mali, ale variť viem. Tak neviem, že ak sa to bude volať teraz, že vypečeme s každou vládou. Ale... Teraz, to je dobrý názor. No, pred týmito parlamentnými voľbami sa robia rôzne hoaxy, rôzne vtipy sa. A ja som dostala SMS-ku od jedného môjho kamaráta, ktorý mi poslal takýto hoax. Šoroš požiadal o slovenské občianstvo. Podal si prihlášku do strany Smer. Smer ho zaradí na kandidátku. Veria, že sa jeho pomocou vyhrajú voľby. No. Neviem tiež zase, prečo sa smejeme, lebo tu je všetko možné. Je. Celkom určite, nie? No, ja som prekvapený z toho, že ja som si tak vravel, že človek čo očakáva od strany pred voľbami, že sa bude venovať našim problémom, že diaľnica nedostáva, na nemocnicu nemáme. Ty toto ešte očakávaš? No a oni tu... A oni tu zrazu, že recepty, že ja si vravím, že to asi tak, si viem predstaviť tých ľudí doma, jak si vravím, ako oni šopá, toto má niečo, ja dneska budem variť, že... A že reálne problémy, že reálnych ľudí. A že možno je otázka potom, že či akože by sme nemali zrobiť reláciu, že pečie celý parlament. A že tam by nám oni ukazovali, že čo vlastne robia. Ale ja by som v Saske navrhoval ešte lepšiu vec, že tých 48 receptov máme variť, už vieme na Slovensku, s čím máme väčšie problémy, že možno by mohli vydať takú svoju mini verziu Kamasutri, že 48 polôh lásky podľa Sasky. A že by to malo aj tie názvy, že si predstavte, že by bolo, že Klusovo náhle stiahnutie, hej? Alebo Kulikovej rýchle priskočné, to by sa mi ešte páčilo, ale najlepšie by bolo, že Sulík nenakúpil predohru. To by bolo ako, že... Vieže sa k tomu ty, asi... Ty, to je nápad za nápadom, Tomáš. Za tebou sa zastavia, to uvidíš. Ty si rodený politický marketer, ale naozaj sa blížime asi k tejto oblasti, pretože prišiel pracovať na Slovensko pre Sasku jeden politický marketer, Prchal, jak si ho spomínala. A ten bol takmer objektom znásilnenia, keď vyhral pre Babiša v 2017 roku. Boli už oznámené výsledky volie, bolo jasné, že Babiš áno vyhrali, tak kričal, Máro, guru Máro, kde si? A to je Marek Prchal. Musel prísť k nemu na javisko, schmatol ho a poskával. Nech sa Prchal... Ja to ukáž ešte raz. Jednoducho, predohra, jak vyšita, neviem si predstaviť, čo sa dialo, keď vypli kamery. Takže ono to... Keď vyhrá Prchal pre Sulíka, tak tvoje návody na sexuálne polohy budú veľmi užité. A Eurojackpot od Typosu. Nič. Mňa by zaujímalo, že koľko zostane zo 69 po odvodovom koliesku. Počúvate, no nič nové pod slnkom, no tak menia názvy a tak nič jednoduchšie, ako vymeniť názov s obsahom, že je to už horšie.
Ale Saska, nebolo takedy také Saska športka? Alebo to ešte aj je? Bolo tam z. Ja viem, no ale áno. Saska to keď... To spodobovali sme. No, spodobuje, čiže to je ako taká typovacia hra, nie? Presne. Ako voľby v podstate. Tam tiež v podstate len typuješ, ale najviac prchala. Teda počúvajte, to je úžasné, to je skvelé meno, lebo keď to nevíde tej Saske, tak som si povedala, že budú môcť smutne pospevovať. Ej, prchala, Saska smutná ostala.